Je tu prvý diel novej série EduPage s Yetim. V tomto prvom dieli sa oboznámime s týmto programom z pohľadu učiteľa, z pohľadu toho, ako je ideálne s týmto programom hlavne v dnešnom období pracovať. Tak tu mám úvod. Vidíte, že nemám žiadnu správu. Keď to porovnáte s vami, tak tých správ tam máte určite milión. Nie je to z toho dôvodu, že by som nedostával správy, ale je to z toho dôvodu, že označujem správy, ktoré si prečítam, ako vybavené. Označujem ako vybavené správy, ktoré si prečítam a na ktoré objav odpoviem. Takže mám všetko prázdne, viem, že som na nič nezabudol, a nemusím sa bať, že tie správy, ktoré označím ako vybavené, že som ich stratil. Nestratil som ich. Len ich nevidím. A hocikedy si ich môžem obnoviť. Tento modul je najdôležitejší. Kliknem na to a vidím moje prípravy na pondelok. Tu tiež používam to vybavené. To je táto fajka. To nájdete pri hocičom. Pri správach, pri úlohách, pri testoch a vždy, keď tú úlohu, ten test vyhodnotím, tak to označím ako vybavené. Takže utorok tu nebude nič. Vlastne už pondelok večer hodnotím to vždycky po 10. hodine. A tu máme to zobraziť vybavené. A vidím, že som naozaj nič nestratil. Rovnako to platí aj pre správy, aj pre četovacie správy. Aké sú hlavné výhody EduPage? Prepojenie triednej knihy, príprav, domácich úloh, testov a známok. Nevýhoda EduPage je, že dá sa tu síce testovať, ale nedá sa tu učiť. Nie je tu žiadny taký modul pripravený, ktorý by reagoval na to, čo robí žiak. Ak chcem niečo naučiť, hlavne v matematike, použijem Smartbox. Smartbox reaguje na to, čo robí žiak. Keď odpovie nesprávne, mu to vysvetlí a po určitej dobe mu dá znova ten istý príklad, ale čo je dôležité, s inými číslami. Takže žiak musí pochopiť, o čo ide. A navyše, keď zadám cez Smartbox domácu úlohu, tak každý žiak dostane tie isté príklady, ale s inými číslami. Takže nie je možné robí tie typické podvody, ako robia žiaci, ak sa nemenia odpovede a je možné robiť úlohu viackrát, tak si to fotia na mobiloch a ak to má celá trieda, tak jeden to pošle ostatným. Na toto je Smartbox geniálny. EduPage to nemá. EduPage má pripravený modul menom prezentácie. Tento modul by bol v tejto dobe geniálny, keby nemal jednu podstatnú chybu. Chýba tam zvuková karta. Učiteľ síce môže učovať tempo tých slajdov, tých snímkov, ktoré posiela live žiakom, vidí, ako žiaci odpovedajú, ale nemôže reagovať na ich odpovede. Iba keď sa použije nejaký externý nástroj na zvukovú skupinovú komunikáciu, napríklad Messenger. A pritom na EduPage je chat. Stačilo by pridať nejakú chatovaciu kartu. Po každej otázke by sa to presunulo na tú chatovaciu kartu, aby mohli aspoň textovo komunikovať učiteľ a žiaci. Ideálne by bolo, keby učiteľ mohol komunikovať zvukovo. A žiaci v najhoršom prípade textovo. Ale tiež by sa tiež hodilo tá zvuková komunikácia. No. Takže ako postupujem? Vyplním učivo v tejnej knihe a hneď k nemu pridám úlohu alebo test. Môžeme si pre ukážku pozrieť napríklad matematiku. Testu máme tu. Je tu možné nastaviť
kedy to treba urobiť a koľko mať pokusov. Môžem nastaviť, že iba jeden pokus. Tak aspoň trochu pomôžem tým žiakom, čo si toto video pozrú. Prejdeme si iba prvé dve otázky. Je tam celkovo 10. Tak dáme prehrať materiál. Ten materiál bude prístupný v takomto čase. Vidíme, že tu tlačová chyba, už som na to upozornil. Žiaci to nemôžu spustiť skôr. Ja môžem vynútiť spustenie materiálu. A tu máme prvú otázku. Pretože nechcem, aby používali kalkulačky, iba kalkulačky, tak vyžadujem aj postup. 5,9 × 10 je 59, pretože pri násobení číslom 10 sa čísla zväčšujú alebo zmenšujú. Zväčšujú sa, pretože 59 je viac ako 5,9. Desatinnú čiarku posúvame ktorým smerom. Pri násobení ideme týmto smerom, čo je smer doprava. A o koľko miest? Desiatka má jednu nulu, tak o jedno miesto. Keď dáme ďalej, zelená farba znamená poriadok, že to je v poriadku. 5 deleno 10 je 0,5, pretože pri delení číslom 10 sa čísla zmenšujú. 0,5 je menej ako 5. Desatinnú čiarku posúvame týmto smerom pri delení, to je smer doľava. Desiatka má 1 nulu, takže o 1. Už to nepošlem ďalej, lebo by sa objavila ďalšia otázka a to by už bolo príliš veľká pomoc. Tu vidíme ďalšiu nevýhodu EduPage, že všetci žiaci budú mať rovnaké čísla. Končím túto úvodnú lekciu do EduPage. Takže hlavným prvkom je vybavené. Ak budete používať vybavené, budete mať prehľad o všetkom.